Takže on týždeň skúša jesť ako karnivor, týždeň skúša piť sladké nápoje, týždeň skúša hento, tamto, toto a teraz sa 100 dní pripravoval na závody silom treboj. Dobre. To sú závody, kde sa závodí v tričkách. To čo je za závody? Otestoval jsem si teda na start moji maximálku na bench. Na videu vidíte. Zlý uchopčinky. Začneme. 10 rokov cvičia, nevie poradne benchovať. Brutál. První roky jsem dřepoval přibližně. Drep katastrofa. Zlý uchopčinky. Prepadáva sa mu klemba chodidel dopredu. Ďalšia vec, tlačí sa na špičky, hlavne, že má skvatky na sebe. Přibližně před rokem mi totiž byly zjištěny 2 vyhřezlý plotinky. Ježišmaria, trošička vyhřezli plotinky, no mám ti ukázať moje. Rozplakal by si sa. Moja teraz takto vyzerá. A to už je akože zahojená. A takto vyzerá teraz moja platnička. Ježiš, pojebeme sa, no. Poďme mu teraz všetci za... Ježiš. Čo jediný? Polovica ľudí v čete má vyjebané platničky a sú tu. Pre Boha. A 1 v hrudní pátky. Hlavne, že injury, spine, back, neck, pain, motivation, fitness, bodybuilding. Tak Sanko udelal kurz na fitness trénera, dneska už rozdal vizitky ve fitku. Tak tomu gratulujem. A ako môžu spraviť magnetickú rezonanciu od L5 vyššie? Kde je spodok? To čo je za magnetickú rezonanciu? To kde mu robili? V Hornom Kokotove? Já jsem zvědavý, jestli se například i ten bench press zlepší pouze na klikování. Je to takový... Toto čo za kokotiny? Ja to nechápem. Akože on chce klikovať a čaká, že bude mať lepší bench? No nech povie dávky a látky v prvom rade. Lebo ak neviete náhodou pri užívaní anabolických steroidov, nemusíte cvičiť vôbec a budú vám raz svaly viac, ako keby ste cvičili a nič nebrali. To len tak. On už nesype. A toto je Ironman. V tom rade si ľudia dajte dole ružové okuláre, lebo počúvaj, ja ti poviem jednu vec, že ne v živote budeš počuť to, čo chceš. Lebo ne v živote chceš počuť pravdu, ale tak to je tvoj problém. Vieš, to sa mi strašne ľúbi, ak prevažná väčšina ľudí, ktorí cvičia, tak stále sa rozprávame tu o nejakých váhach. Stále tu niekto musí spomenúť váhu. Prečo tu spomíname nejakú váhu pri drepe, ktorý nesprávne drží, nesprávne uložený drep, nesprávne postavený v drepe, nesprávna pozícia nôh, chodidiel a my sa tu bavíme o nejakej váhe. Že teda čo je načinka, lebo to je zaujímavé. Keď je načinka 250, to je v pohode. Ja kebyže takto drepujem tých 340, čo som drepol, takto, jak to on drepuje, tak by som to drepol raz v živote a naposledy a nesedel by som tu. Ja som si domrvil lokty. To som snad Aha, Ježišmaria, ako sa toto tak mohlo asi stať, prosím vás pekne. Dobrý, prosím vás, vítajte v našom podcaste Ako to dojebať. Chcel by som sa vás opýtať v rámci vašej mobility. Prečo chytáte činku ako kokot? No viete, asi som kokot. No, ste. Nikdy v živote. Teraz o tom natočme prosím dojímavé video, že jak som drepol a dojebali sa mi lakte. Normálne si vydlabem jazyk. Uvoľňovať prsty, zápěstí, předloktí, abych odstranil bolavý zápěstí. A kde podľa vás v tomto uvoľňovaní, navoľňovaní, povoľňovaní, odvoľňovaní, vyvoľňovaní ho napadlo, že postaviť sa tak, aby som v tom drepe stál tak, ako v tom drepe stať aktuálne môžem. Je ho to podľa vás medzi týmto navoľňo, vyvoľňo, odvoľňovaním napadlo, že Aleši, když to nejde, tak sa postavím tak, aby to šlo. Lebo on si Aleš myslí, že asi tá mobilita sa spraví takto. Oh, videli ste to? Nevideli ste to? To bola moja mobilita. Teďka jde do tuhýho a uvidí se, jestli jsem pořád... Počkaj, to neboli maximálky doteraz? Aha, dobre, tak poďme na to. Začína to byť zaujímavé. Konečne
Konečne vidíme niečo na činke. Abych to ale neměl tak jednoduchý, tak jsem od mý milovaný manželky chytnul nějakou příjemnou velkou srandu. 63 dní do závodu, takže jsem se vlastně v 17:00 Ja som 3 dní do závodu mal horúčky a išiel som na závod. A čo teraz? Napísal som o tom knihu? postele, že zkusím jako Cítim, že nemôžeš porovnať, když máš úplne iný postoj. My sa postavíme vedľa seba v jednej rovnakej váhovej kategórii na súťaži, v jednej rovnakej disciplíne a nikto nebude posudzovať, kto ako stojí. Haló, chlapče, zobuď sa. Myslíš si, že ty dojdeš na powerlifterskú súťaž v rámci trojboja? Drepu, bench pressu, mŕtve ťahu, to je jedno. A oni budú riešiť, že kto akú má šírku postoja? Ty si, kde prosím ťa si došiel? Z Marsu, alebo si vyskočil nad Malackami z lietadla, jebol si na hlavu a zostal si tam bývať, alebo odkiaľ si? A ráno som zistil, že mám... Jožko je presne ten, čo hovorí, že sú moji cheaty. Jožko je presne ten, ktorý väčšinou stal na druhom mieste za mnou. Á, konečne, Jožko, na túto otázku som čakal. Zajímalo by mne, kolik dřepneš na normálny dřep. Prosím vás veľmi pekne. Robím 10 rokov silový trojboj. Mal by som na všetkých túto srdcervúcu otázku. Keďže 10 rokov je málo, chcel by som prosím vás odpoveď. Čo je podľa vás normálny drep? Plný rozsah je normálny drep. Dobre, Jožko, dobre. Jožko v škole nesedel, powerlifting nevedel. Jožko stále slabý je. A čím to dokončíme? Prosím vás, to čo je za súťaž? Ty kokor, jeden tam je v kraťasoch, v teniskách, druhý má singlet, bandáže. To, čo si zebral, to si tam išiel? Naklovači vyzerajú, aké by sami išli cvičiť. Ani pri jednom pokuse nemal prepnuté koleno a reálne by mal za to dostať červenú. Už dokonca by ho nemali pustiť ani do toho drepu, lebo pri drepe máš povel squat. Ten sa dáva pri odobratí a zastabilizovaní činky, ale iba s prepnutými kolenami a taktiež musíš tie kolena prepnúť aj po drepe. Toto normálne je z toho zle. Každá súťaž musí mať proste relevantných rozhodcov. Tam sa nemôže sadnúť hocikto a teraz, že dobre, tak toto je platné, alebo dobre, tak toto není platné. Tam proste musí byť človek, ktorý má na to potrebné aj napríklad vzdelanie v tom silovom trojboji. A vy poznáte pravidlá na 138,44%. Keď nepoznáš, si piči. Vr, trs, vr. Která vypadala absolutně krásně. Pěkně nahoru, stopka, teda vlastně, pardon, první věc byla taková... Tento zadu, to je rozhodca? Alebo sa došli iba najesť? Teďka mám trošku strach, budou asi 4 hodinky pauza a jde se na mrtvej tah. 4 hodiny pauza a ísť na mŕtvolu? To čo bolo toto za súťaž pre Boha živého svatého? Keďže mám 4 hodiny čakať na deadlift, tak sa postavím okamžite do piči odtiaľ. Prečo majú trhačky? Čo to je kurva za súťaž s trhačkami? Potom presne vznikajú tie veci, že sa ma deti pýtajú, a môžem používať trhačky? No môžeš si ich zavesiť na kokot. A mezi tím proběhlo... Bože. Nič trápnejšie som fakt akože nevedel ospevovať to pomaly 40 minút vo videu, jak keby si dokázal ty kokot prešťať Apollo most. Tak ako nenevajte sa na mňa. Mňa to doslova uráža. Ten diplom má hodnotu ako toaletný papier v kúpeľni. No väčšiu hodnotu by malo, keby došli ku mne do gymu, dám im tam súťažné vybavenie, potiahnu to a napíšem im ten diplom ja. Ako nepovyšujeme sa, ale áno, je to tak. Lebo toto ako... Ja nechcem zase vyznieť nejak negativista, ale uvedomte si proste jednu vec, že chodíš XY rokov na súťaže, ktoré majú určitú úroveň. Zdvihneš tam váhu, ktorú sledujú jedni z najprísnejších rozhodcov, akých môžeš stretnúť. Hej? Dáš nejakú váhu a potom to nejaký čurák z nejakej dedinskej súťaže v hontianských nepsoch alebo lapšanských klačanoch a ja som zdvihol to isté. Lidi, hele, beze srandy, já jsem absolutně spokojený a nejradši bych vám řekl, vyškrtněte... Aspoň, že ty si spokojný, keď už nikto iný.
Čo tam mám vyhľadať? Škola drepu? Náš názor na optimálne cvičenie. Štrnásťročný chlapec ešte ani nemá chlpaté pazuchy, ale hlavne, že si nalíva ty kokot myticku do vália. Na toto sa mám pozerať? Môžeme predstaviť, keď žije život optimálne. Žije život optimálne, ty šlep. Ne? Koľkokrát sa vám v živote stalo, že ste si mysleli, že zliate, že to už nedáte a nakoniec ste sa cez to preniesli, ne? A ty čo si také v živote ty zažil, že si sa cez to preniesol, prosím ťa? Že si prečítal šlabikár od konca? Alebo že si zatajil predom, že som dostal 3 z angličtiny? Čo takýto chlapec v jeho živote? Keď ste platí vo fitku, koľkokrát si myslíš, že nedáš ďalšie opakovanie a dáš? Alebo nedáš? Ale si zlyhal. A to je optimálne, ne? Optimálne je zlyhať. A prísť na ďalší tréning a zlyhať znova. A vždy iba zlyhávať a vždy zlyhávať iba menej. A pri väčších váhach a pri iných opakovaniach, ne? A vždy zlyhávaš menej a zlyhávaš viac, ale si lepší. Chceli povedať, že ďakujeme za skvelé ohlasy vo videách. Kde sú tie ohlasy, prosím vás? Pridaj komentár. Kde sú ohlasy? Tak aby aspoň jeden mali, ne? Ale sú lepšie jak ja, lebo ja keby takto iba raz potiahnem činku, tak platničky mi dajú výpoveď, zbalia veci mne Magde a vyhodia ma môjho vlastného domu. Tých 6,5 centy aj s ofinou v rozsah pohybu je určite dôležitý pre hypertrofiu. Určite. A samozrejme trhačky si nezabudnite zobrať do gymu. Koľko tam má? To ani Boh nevie pri takých kotúčoch, kámo, kto to koľko tam má naložené. To ani Pán Boh svatý nevie, lebo práve keď toto videli, ak ťahali títo chlapci, sa otočil, spravil normálne breakdance, latino tance a odišiel do piče. Teraz neviem, že či tlačí činka, zadok, špičky, hlava, tam sa zdvíha všetko, za chvíľku bude lietať. No začne levitovať aj s činkou. Koko druhý Aladín. Dick zadok more strechu robí, Dick. Dick Čáva robí opačný plank na benchovej lavičke. A naše srdce. A budeme skúšať nejaké... Ešte by som ťa, Bráško, zjebal aj za ten počítač. Jak ti to svieti? Každé na inú farbu. Ten počítač svieti takisto, jak ty benchuješ. Každé opakovanie iné. Len problém je ten, že každé opakovanie inak na piču. Ja nejdem toto kúkať fakt? Ja to idem kúkať. Stehenné kosti. Ja to idem kúkať. Prečo mal slúchatka ten, čo ho istil? No z jednoduchého dôvodu. Potreboval motiváciu. Vieš čo to je ťahať niekoho so 160 kg zo zeme? Ty živote nezmením split, že PPL, že push pull flash. Čo? Push pull push? Ja to jebím. Push pull legs. To nikdy nezmením. Push pull push? Hlavne je, že tam máme americké pretréningovky. Presne toto vás zachráni, priatelia. Pokiaľ, teda ja vám dám radu do života. Pokiaľ nemáte techniku, nemáte výkony, ale máte americké pretréningovky, tak ste v Čile. Dobre? Takže si dajte ruky. Jo, nepočúvajte. Vyberte tyčku. Takže počujete, teraz vidíme, ako sa má benchovať. Takže dajte si ruky. No ideálne je teda benchovať takým spôsobom, že uchopíte činku do ruky. Som silný. Tak priemerne, hej. Som priemerne silný. Možno mierne nadpriemerne. Ako silové štandardy mám splnené na ten level elite, čo je najvyšší. Ale to je úplne jedno. A nedokážem si akože takto povedať, že by som dokázal činku bez ruky zdvihnúť. Bez nôh? Áno. Bez nôh to bežne. Ale že by som teda činku bez rúk zdvíhal. A čo sa týka úchopu, tomu sa nebudem vyjadrovať. Toto je zlý úchop. Takto činku neuchop. Nechytajte takto činku do ruky. To není správne. Priváty pôjdu hore tiež o 20%, to ne. Ne, není boha. Ne, tak potom ja idem kandidovať nejaký prezident. Čo by ste povedali na to, keby som bol prezident? Moja volebná kampaň by bola založená na bezúročné priváty, automat do každej rodiny, tak ako bol rodičovský príspevok.
A v neposlednom rade by som zaviedol mnoho manželstvo. Každopádne chalaniskom z tohto videjka by som rád poprel veľa šťastia, veľa neplatných pokusov, lebo teda hovoria, že čím viac zlyháš, tým si lepší. A ja si myslím, že oni časom dostanú rozum a budú cvičiť dobre. Je fajn, že cvičia, to je fajn. Proste ja hovorím jedno, že akokoľvek na piču cvičíš, ale keď cvičíš, je to stále lepšie, ako keby si nerobil nič. Bicykel je moja srdcovka. Však ako každý má nejaký šport. Dobre, takže v dnešnom videu sme sa naučili niečo o drepe. Taktiež o tom, že život je bicykel, a bicykel je život. Neviem. Bicykel je fajn, len neviem, prečo to tak precíťujú.